Stredná odborná škola podnikania a služieb v Bičici patrí k najstarším stredným školám v Žiline. Ponúka viacero zaujímavých učebných odborov, ako fotograf, kozmetik či odbor zameraný na informačné systémy a služby. Žiaci základných škôl si tak môžu vybrať aj ďalšie odbory, ktoré škola ponúka. Učia sa tu kaderničky, je to učebný odbor, trojročný, končia výučným listom a potom tu máme kozmetičky, to je vlastne študijný odbor, oni končia maturitou a ešte tu máme také odbory, študijné takisto, kaderník vizažista a kozmetik vizažista. Tieto dievčatá vlastne, keď skončia, dajme tomu, mali by vedieť učesať nevestu, plus naličiť, alebo urobiť nejaký spoločenský účest na nejakú príležitosť alebo koktejlový s líčením. Profesiu kaderníka si väčšinou vyberajú žiaci, ktorí sa chcú neskôr uplatniť v rôznych vlasových štúdiách či salónoch. Počas trojročného štúdia sa učia nielen o kozmetike a vlasových prípravkoch, ale aj o ich vplyve napríklad na pokožku. Učíme sa umývať vlasy správnym technologickým postupom, učíme sa strihať a namiešavať farby tak, aby to sedelo zákazníkovi a komunikovať so zákazníkmi. Potom sa učíme natáčať vlny na žihličku, na kulmu a robiť trvalú. Najťažšie bolo asi trvalá, čo sme sa učili, lebo to je vlastne vec, ktorú nemôžete pokaziť, lebo vlasy nemusia vydržať to, čo sa učíme. A priviedlo ma sem, od malička som bola taká, že som bola na vlasy a tieto veci, takže to ma tak celkom viedlo, že chcem ísť touto cestou. Škola ponúka v rámci odborného výcviku služby aj pre verejnosť. Týmto krokom chce naučiť svojich žiakov nielen zručnostiam, ale napríklad aj komunikácii so zákazníkmi, ktorí majú tieto služby za zlomok ceny. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Bičici má prevádzky, kaderníctvo, kozmetika, fotoslužba, otvorené pre verejnosť. Čiže ľudia môžu prísť, ja neviem, deti sa môžu prísť dať ostrihať, muži, ženy. Dievčatá robia všetky úkony, umývajú vlasy, masáž hlavy robia, farbia, odfarbujú vlasy, trvalú robia, dokonca aj pánsku trvalú, ktorá teraz ide. Ak sa chcete dozvedieť o študijných odboroch, ktoré Stredná odborná škola podnikania a služieb v Bičici ponúka viac, stačí, ak navštívite jej webové stránky alebo deň otvorených dverí, ktorý škola o pár týždňov chystá.